Čaute, ja som Klex. Čaute, ja som Hrozner. Vítame vás pri informačke z obývačky. A my vám sme chceli dneska povedať, čo budeme točiť. Takže budeme točiť na tomto kanáli challenge, hry, potom Let's playe, gameplay, vlog možno, vlogy. no vlogy možno a potom ešte čo také. Tak s challengeou by sme natáčali čo také? Siamon challenge, onion challenge, chubby body challenge, potom čo viem, Chili. chili challenge a ešte hociaké iné. A toto sú také hlavné. A potom budú také vedľajšie, napríklad fackovací challenge, ale to až časom. No. A potom z hier by sme také točili možno The Last of Us, Beyond Two Souls, Gran Turismo 6, Skate 3, Bioshock Infinite, GTA 5 som neviem, či som hovoril GTA 5, GTA 4, GTA 4 Liberty City, tie všetky GTA 4, čo sú. A Battlefield multiplayer možno nie? Battlefield, no na Playko tiež by to bolo dobré. A unboxingy. To bude Playko 3, možno Samsung Galaxy Tab 3. Potom ešte hocičo iné, kamera možno, ale to až časom. To až časom, keď budeme mať nad 100 odberateľov. Tak. A z hier na počítač také Amnézia. Možno Outlast. A potom Happy Wheels. No. Keď ho pôjde, pretože teraz mám nejaké internetové potíže. Potom také tutoriály ja budem asi robiť. Spoločné let's play, že bude on u mňa. Alebo budeme hrať nejakú multiplayerovú, napríklad GTA San Andreas multiplayer, GTA 5 multiplayer, keby si náhodou chcel kúpiť PlayStation 3. Skate 3 by sme mohli povedať spolu. Teraz niečo reálne. A niečo také, že čo môžeš aj ty na kompe. Cez 1.6. No. A Sampko som hovoril. Potom čo? Hovor hlasnejšie, prosím. Nemôžem. Unboxingy na sviečky, na kondómy, na vibrátory, na palmy, okna, na telky, na všetko. A keď vlastne budeme točiť ten PS3 unboxing, tak z toho vyjde hneď prvý The Last of Us diel. Neviem, jak to ešte urobím, asi si požičam od kamaráta kameru, ale ja tú kameru nasmerujem tak, lebo ona je, myslím, že Full HD a ona, keby som ako točil na túto telku, mám celkom veľkú, tak by to bolo ako, možno by, keby sa to tak dobre nasmerovalo, tak by to bolo dobre. Ja by som možno tú kameru od neho aj kúpila, ale to až časom, takže to bude asi všetko z tohto. A ešte vám môžeme ukázať telku. Ne. Tak to je jedno. Tak lúči sa s vami Hrozner A Quex. Čaute.